Aj, pardon. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Až bude celý svet po zastavení pandémie zrátavať škody na zozname poškodených, sa objaví aj množstvo pohlaví. Podľa prieskumu, ktorý si nechal vyhotoviť Medzinárodný úrad pre monitorovanie pohlaví, jasne vyplýva, že počet pohlaví od začiatku marca klesol. Komu? Z pôvodných 58 ich bolo, si predstavte, na aktuálnych 7. Ľudia sú dnes vyľakaní, nevedia, čo budú zajtra jesť, nemajú preto náladu identifikovať sa s nejakým hybridným 12. či 50. pohlavím. Konečne sa začali sústreďovať na podstatné veci a nie na kraviny, uviedol šéf monitorovacieho úradu John Brown. Dnes pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica. Milan Kňažko. To musel John Brown povedať, keď ešte vo Virginii žil. Lebo ja tomu vôbec nerozumiem, ako môže existovať 58 pohlaví. Ja som si myslel, že len dve existujú. No, to sú také... Aj po redukcii je ich 7, tých pohlaví. Čiže to je aj viac pohlaví, je už... ako je nás tu dokopy. A no. Pri tejto príležitosti ja som nad tým rozmýšľal, pretože ak je to tak, že je 7 pohlaví, tak niekto z nás má aj 2-3. Ja nemám ani čo jedno. Čo sa na mňa ja pozerá? Nemám ani jedno. Ja som stredného rodu, to Kňažko. To je jasné. Ty si to... Ale Olinka sa smeje. Že ale jako ja som to? Ženského, tá Lasica. Ale ja si myslím, že je o jedného viac ako 7, lebo nesmieme zabúdať na Reza Pahlavy. A to je iránsky Reza šach. Reza Pahlavy. No resky, že sú dobré. Nie, ale sú také nejaké tie kombinované, nie? Pohľavy. Ja nerozumiem tomuto vôbec. Vôbec, no. Dobre. Ja také množstvo pohlaví nemôže byť. Byť. Boris? No ani 7 nemôže. No však ani 7, veď o tom hovoríme, no. Poznáme koľko pohlaví? 2, nie? 2. Prípadne ešte také. Ale 58? Ale ešte môžu byť zmiešané tie dve.